No už, držím. Mám. Taká krásna bambuľka. Ty vyzeráš ako Tvoje nasratý dve gnom. zúbky, jak ti vysia, to je tak príjemné na pohľad. Že hej. Ona je Indigo za Vyzeráš ako brož, to je tak sexy. Brož. Prečo máš také čudné nohy? Mám vytknuté obidve členky. Niekedy aj ty to vidíš, aké bol zlepený. S páskou, Hej. spojené k sebe. Rozťaný Obidve kúsok. členky mám vyvrtnuté, takže tam nesmejte. Zalepený. A že vraj už ti neuberá hunger ani nič, keď si pri tom ohni. Cítim sa, aj keby som narkozu mala. Tudú. Lietajúci tanier, máme za to achievement. A mám tebe hodiť? Jau! Ty si zlomila krk. Ja sa cítim ako Zoro z One Pieceu. Čo to tu energy je? drink. Darček od Foverov? No ja Vodička? zoberiem len toto. A môžem No. sa napiť? Ja som smedná, Ja jak sa vás budem starať. hovina. Počúvaj, Ja som- nemíňaj tie resursy, čo tu nachádzame, lebo Tak ale boha. oni tam sú na to, aby sa skonzumovali. To znamená, Ale že nie, ideme nie, v strede hry skonzumovať. Nenapísali tam dátum ani čas. Mám Jump zlomené urobil. srdce, ja toto nezvládnem asi vzdovať. Hej, zlomené srdce máš. To Vážne. poď tady. Chyť ma. Mhm. Odnes Čo? ma tam. To z toho, že máš plno fúz isto. Pedoknírek. Fú, Jo. dám to. Nedám to. A nie, dobre. Tu sa zastavím. OK. Troška Tu ťa oddychnem. zastavím. Zastavil som. Ak nájdeme zo sochy taký bugle, takže to stačí len ťuknúť a doplniť ti to staminu. A že Čo? netreba to dlho hrať proste, iba ťuknúť. Trúbka zvláštna, Ó, to taká čo? farebná. Jaj, Toto a nie, že pánok, sa tak ja- obezíš. Ja som pripravený. Yes. Môj, môžem To sa ťa vyšlo aspoň nám to, troška Majka. dotknúť. Mám mini sukňu. Hej, A mohol by si ma aspoň trošku chytiť. nech si vás natočím. Už idem. Hej, po jednom. Kde som? Nie! Aj to je moja hráčka, nie! Pojšiačik. Dofetovaná hráčka. Vilo rozboril, Ja to už príde vidím. poskladať na voz. Pusti, no to ideme na tom zarobiť. Ale máš pekný A A ty kde si, pradelka. bože, s dvomi ženami ísť kde do Takierta, to je... Huby tam sú. Idem vyskúšať. Nie, Počúvaj, tie, čo majú taký ten prstenec okolo, tak tie nejedz radšej. Už pre Boha. odpadáva, už je zle. Nie, na poison. Tu si snila? Na poison, hej. Bože, jak ťa klepo. Ona išla a rovno hlavičku do zeme. Zaborila. A iba sa jej tam trasie nejaké konfeta, či čo to je, flerka asi. Jaj, flera. Tu tam, že krásna socha majestátna, tam sa pomoduj za Povedz, nás. že prosím, ocko, oživ ma. Klepe ma! Á, som opýta ešte, máme ešte stavy. Ja si idem upiesť Máte pitom, to sa marshmallows. bude zistiť. Jo, daj to do toho batohu. Sa mi zdá, že to sú niekde už aj pavúky. To To znel nejaké- jak zvuk, čo ti ubral Do HPčka. piči tam. To je nejaký legič, je to zoberám si Mika. ho. Čo sa tam Asi nachádza? som sa vyjebal. Ó, čokoládka! Mňam, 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 mňam. A mám polamané obidve nohy aj ruky. Tu je fialový vodopád. Daj pokoj, máš Jablko. pokoj. Daj pokoj, máš pokoj. Jo, no ešte rýchlo, jablko si pochrumem. Nevadí, že mám v sebe jed 5. stupňa. Som asi zomrela. Hej. To nie je Ten dobré. antidot, jak sa odgúval. Je to jedle? Však skús, Ochutnám. je to huba. Fajná, fajná. Dám druhú. Jej, lollipop, lollipop, To si nedávaj. lollipop. Lollipop, lollipop, lollipop. Tu si dala? Hej! A Bože to vieš, môj. že to je na to, aby si rýchlo... Hej, to máš boost na lezenie, ten lollipop. Nekonečný, no. No Ale však, teraz... cítim ho. Hej, ale už... Ale to čo mi je? Už je po ňom. Prečo ma No pícha? veď to je to, že ťa Lebo si sleepiness, one, potom chytí, Vydrž keď to! ho zješ. Prosím, prosím. Tam je džura, či nie? Tam asi nebude džura. Kokos, to jak ďaleko som došla? WTF? Som aká dobrá. Voz, Majka. Išiel na aute a omylom krešol, spadol, zlomil si nohy. A keď išiel Hej. uspať svoju ženu, spadla tiež. To je snad nejlepší pohádka tady, co jsem kdy slyšel. Ne, poslední slova.
Poslední slova. Zaplaťte potom môj pohrebník. Ja nechcem ísť do No, my pekla to ešte. vydáme, to je Mi horí pod predposledný nohami. No dobré. Troška mi spálilo zadok. Počkaj, horí, za nami. Čo? No už mi horia vajca. Cítim. Sfúkni dole, cítiš? Sa mi spotili. Ukázal pendrek. Jahoda. Vargames.cz počiarkovník 123 pleskov eur a 2 zabili Kennyho Ber. parchanti. Ja nechcem byť polievka. Dostala som moc vysoký tlak do tela. Jak krevetka na grille. Dobre ma tam smaží. Ja tam hopkam jak zajačík. Zabili Kerryho parchanti. Poď. Ale však tam môže zastaviť. Aké schodíky, to je aké... Nemohli tie schody normálne urobiť, ale tak rozpolu. To keď prejdem, tak budeš mať toho bing bonga. Bing, bing, bong. Mňa páli. Až ten mrsný jazyček, ak vyťahuješ. Ti tlačíš hovno, či čo si sa tak čupol? No, dal som si vodu, hneď mi je lepšie. Few moments later. Toto je za teba. Toto je za Miku. Oni prišli po teba? Aj sa Kde mám pozrel, že... kamaráta? Kde mám kamarátov? Genu. Jaj! Nemám kamarátov. Si mi chcel povedať životný príbeh, čo ťa napadol. Som si uvedomil, že ja som zdochla. No čo, v strede srdca len tak začalo. Vstala si? Ďakujem, čo Dostala máš. som dve nejaké. Počúvaj, máš tu 7 levelov. Keď všetky prejdeme, vtedy sme prešli. Jaj, nie. Nie. A bodu skvelé, Ďalej ti ďakujem, ďalšie to bude. ďakujem.